Čaute YouTubeáci a vítajte u ďalšieho videa Pečieme s Majkim. A dnes si spravíme môj taký obľúbený koláč, ktorý si ja robím, mám taký želet so želatinou. Ale najprv si poďme spraviť piškotové cesto, čo sa dozviete, že čo na to potrebujeme tu. No a podobný postup ako vlastne pri tej tortovej, čo som robil tú tortu, tak to, ten korpus, čo som robil, tak postup je podobný, takže najprv si vyšľaháme bielka, kde som si dal štipku soli, hej. Takže, a potom vlastne nebudem to zastavovať, ale potom vlastne si tam primiešame ten cukor a ešte ja mám aj s vanilkovým cukrom dohromady. Takže poďme na to. Tak, sneh by sme mali už hotový. A ja mám podobnú takú menšiu misku, asi si budem musieť zohnať. Ale máme 200 g tých 200 g hladké múky. Tam pridáme vlastne deci vody, deci oleja. Takže tak, deci oleja. Tak, deci oleja. By sme mali. Tak a tam primiešame aj tie žltky z tých 4 vajíčok. A premiešame. Tak už to pomaly máme, to inak pridal som aj prášok do pečiva. A teraz tam pekne opatrne miešame ten sneh. Pekne vyškrapkať. Tak všimol som si, že mi pribudli ďalší odoberatelia, za čo som vďačný. Som rád, že to má vlastne, ako ste mohli v stredajšom videu počuť, že čo som tam nahrával, že prečo som začal s YouTube-om, tak tam som hovoril, že vlastne keď mi pribudne odoberateľ, tak ma to poteší viacej ako nejaký like. Aj keď lajky ako sú super, že to vidím, že to video sa vám páči. Ale keď pribudne nejaký odoberateľ, tak to znamená, že sa mu páči moja tvorba. A to ma vie veľmi potešiť, akože nerobím to nadarmo. A ešte stále vám ďakujem za to, že vôbec zdieľate moje videá. Dobre, toto by sme mali. Máme to pekne. Takto a som si, budem to robiť z kleja. Takže si to tam, som si to vymastil a vysypal múkou. Nalejeme to tam. A
nemusíte sa bať, že to je málo, ono sa to dosť dvihne. Aj keď to tak nevyzerá, že... Tak toto si dáme do umyvadla. A ovocie môžete použiť, aké chcete. Ja do toho koláča dám broskyne. To záleží na vás, aké máte radi, alebo na vašej fantázii, môžete mix tých toho ovocia spraviť. Alebo vaše obľúbené. Proste fantázii sa medzi nekladú. Tak. No a budeme piecť v rúre asi tak, neviem presne koľko, ale tak po pol hodinke pozriem a pichnem spajdlo, že do stredu, že či sa niečo nelepí alebo je tak, ale to záleží aj od rúry, takže ja mám elektrickú, takže to trošku inak trvá ako napríklad v plynovej, ale dáme to piec na 180 stupňov. Tak a my sa uvidíme za chvíľočku. Tak YouTubeáci, máme upečené, krásne nám to sa nadvihlo a presne to zostalo tak, ako to potrebujem, že tak výškovo. Teraz prvá fáza. Mám takéto menšie sáčky, aby som to na želatinu. Tie som použil dva. Nebudem vám ukazovať, ako sa robí želatina. Postupujte presne podľa toho, ako je napísané vzadu na tom balení. Trošku som si to cesto popichal špajdlou. A nalejeme tam želatinu. Ešte horúcu nebudeme čakať. A takto, aby sa to cesto napilo vlastne tou želatinou. Ja to aspoň takto robím. Tak. A teraz vlastne, takže necháme to zatuhnúť a za chvíľku, pre vás to bude chvíľka, pre mňa zase čakanie. Takže sa za chvíľku vidíme. Tak YouTubeáci, prvú fázu máme za sebou s tou želatinou. Teraz som si na to poukladal čerešne, čerešňový kompot. Ale hovorím, môžete tam dať ovocie, aké len vy chcete, čo záleží len od vás. A znova som si spravil želatinu, ale teraz s troch balíčkov, ale dal som tam vody ako na dve. Takže pol litra. Ale dal som tri sáčky. No a teraz to pekne zalejeme. Trochu to môžeme tam, trošku budú tie čerešne vyčuhovať, ak by ste chceli viacej, tak potom môžete dvojnásobok, že by sa to zarovnalo, ale mne toto úplne stačí, to cesto bude také šťavnaté, vlastne už sa mi robí aj želatina, bude také šťavnatejšie. A tí, čo nemáte radi suchý koláč, ak by ste to nechceli, aby to cesto nasiaklo, tak to pomážte džemom alebo tvarohom a na to vlastne nechajte vychladnúť ešte a na to vlastne polejte želatinou. To záleží len na vás, ale ja to mám rád takto, je to svieže a hlavne cez leto to je úplne geniálne, keď to je také schladničky pekné, aj to cesto úplne nasiaknuté, také fakt šťavnaté, už sa mi teraz zbiehajú slinky. Takže ja to nechám vychladnúť a výsledok ste už mohli vidieť na mojom Instagrame
alebo na mojom Facebooku, po prípade na tých, tých skupinách Facebookových, čo je ovarení, kde som aj ja. Ak nezabudnem, tak to dám aj dole do popiskov, odkazy na to. Dobre, ďakujem vám YouTubeáci, ďakujem vám za váš odber, za vaše lajky, ak ste tu noví, tak nezabudnite dať odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute YouTubeáci.